Pripoďte sa. A ideme na to. Dámy a páni, po 27. raz vyberajú sa muži aj ženy rôznych vekových kategórií od juniorov až po veteránov. Vrátane poľského známeho vytrvalca veterána Jaceka. Takže opäť to máme aj medzinárodné zastúpenie na tomto podujatí. No a tí, ktorí ste pomladší a máte zdravé nohy a nejdete behať momentálne, tak vpravo, tam ako ukazujem ja, týmto smerom 400 metrov, máte na to zhruba 5 minút, ak tam prídete, tak tých pretekárov budete vidieť. Opäť budú bežať popri vás, smerom pod Kalváriu, odtiaľ serpentína, okolo Kaplniek, okolo kostola zbehnú, cez Bajánek, no a potom to už ide do Tuhého. No a my tu máme minimálne akciu 2 v 1, ako sa hovorí. Dneska nie je len beh na zniev, ale už tradične po niekoľko rokov venujeme toto podujatie aj bežeckej mladi. Nie len z kláštora, z Turca, ale aj spoza nášho regiónu. A takisto je to oslava Dňa detí. Takže poprosím štartové čísla, štartovku.